Čo vás v živote najviac baví? V živote ma najviac baví moja dcéra, cestovanie, dobré knihy, dobré jedlo a niektoré športy. A strašne veľa iných vecí, ktoré teraz mi nenapadnú. Ktoré svoje dielo by ste najradšej prepísali? Ja tých diel nemám až tak extenzívne veľa. Ale asi by som už neprepísovala. Myslím si, že každá z tých dvoch kníh má v sebe nejaký odkaz, ktorý už aj keby sme hovorili len pre mňa osobne, má nejaký zmysel a zaznamenáva nejaké obdobie moje tvorivé v určitom čase a v určitej fázi rozvoja, takže asi by som neprepísovala zatiaľ. Myslím si, že po nejakých rokoch určite budem mať pocit, že ak si tie knihy ešte niekedy prečítam, čo neviem, sa odvážim, že by som to urobila inak. To si myslím, že asi by sa stalo, ale pokiaľ sa k nim nebudem vyslovene vrácať a sa v tom rýpať, tak som rada, že sú také, aké sú. Keďže ste žili na Slovensku, ale aj v USA, kde sa vám písalo lepšie? No, ako čo? V USA sa mi, myslím, väčšina vecí písala lepšie, pretože som bola plne koncentrovaná na to písanie. Mala som tam na to čas, mala som tam na to podmienky a aj keď tam tie podmienky neboli, tak práve to akoby paradoxne vytváralo taký tlak, ktorý bol pre to písanie pozitívny. Na Slovensku zase boli určité stimuly v nejakých momentoch, ktoré sa ukázali byť tiež prínosné, ale tak celkovo mám pocit, že to je s tou stimuláciou také trošku pomalšie na Slovensku.